ak skončí posledná, len aby som si zasúťažila. Ale potom, keď to mám za sebou, som najšťastnejší človek na svete a baví ma to. No a dá sa to hádam zvládnuť. Páči sa mi veľmi, trochu som tiež v strese, ale mám to rada. Mne sa tiež páči veľmi. Na tabuli si môžu vlastne odhadnúť, čo koľko stojí, kľudne si to môžu deti vyskúšať a takisto máme pripravené omaľovanky, deti si môžu malovať a vlastne máme teraz takú akciu, že ak počas trvania tejto túr si otvoria rodičia a hlavne pre deti otvoria účet, tak vlastne majú zadarmo balíček, ktorý môžu získať taký cyklistický kit, takže toto máme pre deti. Aké sú prvé pocity po dojazde do cieľa? Dobre. Neviem, ako sa mi to podarilo, ale dobre sa mi išlo naozaj. A rodičia ako? Spokojní? Veľmi spokojný, to je veľký úspech pre nás, ďakujeme pekne. Ako sa ti išlo? Zle. Lebo som bol strašne zadýchaný a nevládal som vôbec.